Pred 4 rokmi Speedway klub založil medzinárodnú ligovú súťaž Pohár priateľstva, v ktorej v súčasnosti jazdia Češi, Ukrajinci, Nemci a Slováci. Aj túto nedeľu sa stretli v ďalšom kole, treťom, na domácej pôde. Čo sa týka tabulky, bolo to dosť vyrovnané, aj dnešné preteky boli mimoriadne vyrovnané, do posledných jazd sa rozhodovalo. Bohužiaľ skončili sme tretí v priebežnom poradí, to znamená štvrté miesto s minimálnou stratou na Nemcov a ďalších teda súperov. A verím, že v ďalších poslednom kole, že ten výsledok aspoň skorigujeme. V nedeľu za Slovákov nastúpil Tomka, Valkovič, Pacalaj, Mihálik a Danko. Najviac 13 bodov nazbieral Pacalaj, 10 bodov Valkovič, 7 Tomka, 1 bod Mihálik a Danko ani bod. Dokopy Slováci nazbierali 31 bodov. Spokojný som, hlavne je to ako kolektívny pretek, takže musíme každý na tom zabrať a keď budeme mať každý 15 bodov, tak potom to bude dobre. Nie veľmi vieme využívať priority našej dráhy, čo je jazda v strednej časti dráhy. Ja viem, že povieme si to v DP, vieme, ako to máme odjazdiť, ale ten stres na dráhe robí svoje a preto tie nájazdy nie sú v pozícii, ako si to povieme v DP. Na tréningu to vedia zajazdiť perfektne, ale na tú dráhu pretekuje to dosť problém dať. Slováci sa teda v nedeľu postavili s 31 bodmi na tretí stupienok. S 34 bodmi skončili na druhom mieste Nemci a najlepšie sa darilo Ukrajincom. Tí nazbierali 35 bodov. Сегодня дорожка была рабочая по всей части, можно было. Dnes dráha bola celkom dobrá. Musel som trošku popracovať na štartoch a dalo sa tu dobre predbiehať. Ale motorka išla dobre, stačilo len ju po prvých kolách nastaviť na túto dráhu. Ale dnešný cieľ družstva dostať sa na stupne víťazov sme splnili. Ďalšie nastrojky pod drogu i udalosť s komandou vyhrať, podňať sa na prvé miesto na piedestáli. Slováci sa teda prepadli v celkových výsledkoch tohto ročníka na štvrté miesto. No dúfajme, že v posledných pretekoch tejto súťaže zabojujú a v druhej polovici októbra v Čechách, kde sa odjazdia posledné závody tohto ročníka, sa posunú aspoň o stupienok vyššie.